Ja sa čo keď ja začnem repovať, lebo ja mám úplne iný hlas vtedy, ako keby som bola raketa. Lebo Bitrix je tu raketa, ide si to ako raketa, keby išla úplne na mesiac. Toto je úplne ako keby som išiel rakety ako pizza. Tak sa nečum ani nečum, lebo na to nemôžete, aby si sa na mňa kúkal, nemám to rád proste. Tak more nabehnem tebe, lebo uvidíte vtedy ako pekel, toto bude úplne ako pekel, lebo toto je úplne dačo iné, ako keby si išiel freestyle ty, lebo idem freestyle ja, a to je úplne dačo iné, keby si bola lehla. More tento hlas je úplne zavritý do tejto hudby, ako keby som išiel boom bap. Keď ti dojdu slovata, potom mi tu neplač, lebo toto je úplne ako raketa, toto je úplne raketa, to sa na mňa nekúkaj, jo, úplne, to pôjde jak blesk do zemi, toto pôjde úplne hore, toto je úplne Bitrix, lebo keď to pôjde úplne, toto X-ko sa do teba zarie, začalo Bitrix na nohy it, toto bude úplne fit, toto je ako beat by byl do Bombay Bulha, lebo toto je Bitrix, jednotka H, vetka B, pore takto tu bude chodiť, ako keby si šepkal, ale toto je freestyle, jo. Bitrix keď začne repovať, tak toho nemá dosť, po nociach si toto dáva ako bod. Ty si iba bod, ja som iba fón, ty si iba megafón, lebo toto je úplne zabité, ako keby som išiel tento klip je zabitý, ako keby som išiel rakety. Keď ti dojde úplne vzduch z plúca, tak to zacítiš, ako keby to bolo, ako keby fúkal. Toto, čo by si nemal, more takto sa na mňa nekúkaj. Ešte 50 sekúnd ticha a potom mu nastane úplne ticho na večnosť. Lebo ty ideš rovno, ale ja idem aj do boku. To je úplne dačo iné, lebo ja som úplne Godzilla, ty si iba medveď. Zatiaľ čo ja skočím na teba s rukami, jo, čau. Toto bol Bitrix 2012, toto je úplne zabité, ako Bitrix back.